Ako som povedal, minulý týždeň kázal Peťo a bol potom slúžiť aj v Košiciach a bol to veľmi silný odkaz a chcem na ňo nadviazať, na ten odkaz, lebo verím, že Duch Svätý chce do hĺbky v týchto veciach jednať a chce nás veľmi, veľmi posilniť v tom. Pozri sa, možno prechádzaš cez nejaké ťažké situácie, okolnosti, problémy, alebo budeš, hej, to je, ešte nie sme v nebi, to nie je negatívne vyznanie, to je proste realita života, ale písmo hovorí, že v tom všetkom môžeme dokonale a slávne vyťaziť skrze toho, ktorý si nás zamiloval, hej, Rímanom 8.36, čiže v tom všetkom, nie mimo toho, v tom všetkom. Rôzne okolnosti, rôzne problémy, skúšky, utrapy života a v tom všetkom môžeme a máme, povedz, a budeme slávne vyťaziť v Kristovi Ježišovi. Amen. Takže súčasťou toho, aby si vedel zažívať víťazný život, aby si vedel vykonať Božiu vôľu, aby si vedel priniesť ovocie, aby si vedel ísť z levelu na vyšší level, z požehnania na požehnanie, je nevyhnutné naučiť sa prekonávať prekážky, pokušenia, skúšky, požehnania. A ja vám poviem, normálne niečo sa stalo aj vo mne, keď Peťo kázal v nedeľu. Také vo mne prišlo, že sa teším. Neviem povedať, že vždy som vedel, že to je napísané v Jakubovi, aj som o tom kázal, ale nemôžem povedať, že som sa tešil, hej, že tešte sa, keď prídu skúšky, pokušenia. Normálne sa teším na skúšky, lebo v skúškach sa môžeš čo osvedčiť. Môžeš prejsť z levelu na level, v skúškach môžeš dokázať, že miluješ Pána, v skúškach môžeš dokázať, že ho uctieváš a hlavne prejdeš z jedného levelu požehnania na druhý, osvedčíš sa a nebudeš nehodný, ale budeš hodný. Samozrejme, pre vstup do Božieho kráľovstva spasenie sa to netýka, tam sme zadarmo z milosti a máme aj milosť na to, aby sme vyhrali boje a obstali v skúškach, ale na druhú stranu, nemôžeme ísť do takej hypermilosti, že nezáleží na tom, lebo fakt, sme spasení z milosti zadarmo, nemusíme to nejak zaslúžiť, pomazanie máme z milosti zadarmo, nemusíme ho nejak zaslúžiť, zasľúbenia všetky sú z milosti, sú zadarmo, skrze vieru do nich vstupujeme, ale či ich vieme uchopiť, to záleží od toho, ako sa zasprávame v skúškach, ako sa zasprávame na púšti našho života. A o tom chcem práve hovoriť, lebo pozri sa, je mnoho nádherných, úžasných, krásnych Božích zaslúbení, ale tak málo, ktorí v nich žijú a tí, ktorí v nich žijú, tak v toľkých málo zaslúbeniach žijú. Vieš, ešte stále vidíme dosť priepastný rozdiel medzi tým, aké je naše dedičstvo v Kristovi Ježišovi, čomu veríme, čo vyznávame a medzi tým, čo v realite máme uchopené. Ale Bohu ide o to, aby sme to naozaj v realite uchopili. Amen. Je to smutné, keď žijeme niekedy ako žobráci na tejto zemi, a teraz nehovorím len o finančnej prosperite, hovorím aj o duchovných víťazstvách, o úspechu, o požehnaní, o prielomoch rôznych, o všetkých zaslúbeniach, o tom vzácnom dedičstve, ktoré máme, či už je duchovné, materiálne, akékoľvek, a len toľko málo z toho čerpáme a veľa to súvisí s tým, či sa osvedčíme alebo neosvedčíme v týchto skúškach. Hej? Čiže o tomto budeme hovoriť a prečítame si základné verše, od ktorých sa odrazíme, ktoré ste asi aj možno čítali minulý týždeň, už nepamätám, ale určite si ho pozrieme. Čiže otvorte list Jakuba, alebo Jakoba, prvú kapitolu, prvé 4 a potom 12. Čiže budeme dnes hovoriť o skúškach, o pokušeniach, ako cez ne víťazne prejsť a cieľ je, aby si si to zamiloval. Vieš, lebo mnoho ľudí, pozrieš ešte na mňa, mnoho ľudí úplne zle chápe skúšky a pokušenie. Hovoria, keby ma to celé obišlo, hej, ľudia totiž rátajú s tým, že príde pokušenie, to znamená aj, prichádza hriech, prichádza pad do hriechu, ale nie, keď prichádza skúška, prichádza len možnosť, aby bolo ukázané, čo je v nás a prichádza možnosť osvedčiť sa, uspieť a postúpiť na vyššiu úroveň, dozrieť a zosilneť v Pánovi. Písmo hovorí, že zmužnievali v boji. Pozri, v bojoch môžeš zmužnieť, v bojoch sa môžeš posilniť, alebo v bojoch môžeš prehrať a upadnúť do pokušenia. Ale aj keď zlyháš, aj keď upadneš, môžeš sa z toho poučiť
a znova ešte silnejší povstať, posilnený v milosti. Amen. Takže poďme na to. Jakub, 2. až 4. verš a potom 12. Bratia moji, pokladajte si za najväčšiu radosť, že prišli na vás rozličné pokúšania, vediac, že skúšky vašej viery spôsobia vytrvalosť. Ale vytrvalosť nech je dokonalá v skutku, aby ste boli dokonalí a celí bez úhony, aby ste v ničom nemali nedostatok. Pozri sa, čo je výsledkom, keď prejdeš úspešne cez skúšky a cez pokušenia. Poprvé, vytrvalosť. Buduje sa tvoj charakter, buduje sa tvoja viera. A čo je dôležité, ak vytrváš vo viere, vo vytrvalosti, dospeješ do bodu, že budeš celý bez úhony a nebudeš mať v ničom nedostatok. To nie sú fantasmagórie, to je realita. Predstav si, že prídeš do bodu, že nemáš v ničom nedostatok. To je zaslúbená krajina. To sú tie požehnania, ktoré sú áno, amen v Kristovi Ježišovi, ale do toho sa nedá vôjsť bez pokušení, bez skúšok. Hej. Blahoslavený muž, 12. verš. Povedz, blahoslavená žena, ktorá vytrvá v pokušaní, alebo blahoslavený muž, ktorý vytrvá v pokušaní. Lebo keď sa osvedčil, povedz, keď sa osvedčil. Keď sa osvedčil. Príjme veniec života, ktorý zaslúbil Pán tým, čo ho milujú. Takže pozri sa, veniec života, to nie je len koruna slávy, ktorú raz príjmeš v nebi, hej. Veniec života, to sú určité etapy, to sú určité vytrvalostné behy a šprinty, ktoré v živote musíš dať, duchovné vytrvalostné behy a šprinty, ktoré musíš dať a na konci každého toho vytrvalostného behu alebo šprintu alebo štafety je víťazný veniec, je nový level, je nová úroveň. Takže takto treba pozrieť na pokušenie, na skúšku, ako na skúšku. Ako na možnosť osvedčiť sa a postúpiť na nový level Božej slávy, na nový level Božích zaslúbení. Amen. Pozri sa sem. Písmo hovorí, že Izraelci, ako vyšli z Egypta, putovali púšťou a ako prešli tou púšťou, že je nám príkladom a výstrahou pre nás obzvlášť, ktorí žijeme v posledných časoch. Hej, to hovorí 1. Korintianom 10. kapitola. Je nám to výstrahou a je nám to príkladom. Hej, pre nás novozmluvných ľudí. Takže pozrieme sa čiastočne na iné veci, ale hlavne na to putovanie púšťou. Pozri. Prvá vec, ktorú zdôrazním, je to, že cieľ nebola púšť. Hej. Cieľ bola zasľúbená krajina. Dokonca dovolím si povedať, že ani zasľúbená krajina nebola cieľ. Cieľ bola, aby sa stretli s Bohom na púšti, aby sa im zjavil Boh a aby boli preskúšaní, posilnení, zmenení a aby vošli do krajiny zasľúbení, aby boli natoľko vyskúšaní, premenení, aby vedeli uniesť to požehnanie. Hej. Inými slovami, medzi Božími zasľúbeniami a ich naplnením a medzi tým prísľubom, ktorý dal Boh, alebo poviem medzi vyslobodením z Egypta, hej, a tým, že vôjdeš do plnosti Božích zasľúbení, je vždy čo? Skúška. Je vždy púšť. Je vždy nejaký problém. Je vždy nejaké miesto, kde sa môžeš osvedčiť, alebo nemusíš osvedčiť. Hneď na začiatku poviem, aby si pozitívne rozmýšľal aj v tomto všetkom a vo viere, že aj keď prídeš na to, že si sa neosvedčil, lebo na to asi príde každý, že sú určité body, určité veci, kde si sa neosvedčil. Hej. Zober to tak, že to, čo je za tebou a príde ešte mnoho príležitostí, kedy sa môžeš osvedčiť. Aj keby si doteraz zbabral všetko, aj keby si padol neviem ako hlboko, aj keby si zhrešil akokoľvek vážne, aj keby si zhrešil akokoľvek opakovane, je tu nový začiatok, je tu obmytie krvou baránkovou a môžeš sa na novo osvedčiť a ukázať sa verným. Vieš, lebo ľudia, ktorí milujú Pána, majú Božiu bázeň, keď padnú napríklad do vážneho hriechu alebo do ťažšieho hriechu, zbúra sa im celý svet, lebo milujú Pána a zrazu príde taká nechuť, že aj tak, čo už so mňa? Nebudem asi počuť dobrý a verný sluha, už asi to je celé, pozri sa, nie, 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 nie je to tak. Koľko života ešte pred tebou, hej? Ja som pozeral, že uveril som v 91. roku, začal som slúžiť vtedy hneď Pánovi,
hej, lebo som sa naozaj obrátil. To je čo? 32, 33 rokov, o mnoho viac ešte predo mnou, hej. Takže ešte budem viac slúžiť Pánovi, nežiť, slúžiť Pánovi v plnej sile. Pozri sa, to ešte budem mať len nejakých, čo ja viem, čo, 80. To, čo to je? Pozri sa, Hathaway, David Hathaway, koľko už má, na 90 mu ťahne, v plnej sile kaže evanjelium. Čiže, pozri sa, ešte viac služby je predo mnou ako za mnou. Keby som akokoľvek padol, akokoľvek zlyhal, ešte môžem sa dokázať osvedčeným. Amen. Čiže Pán ti odpúšťa, Pán ti odpustil. Najväčšia hlúposť je zostať ležať, nepostaviť sa a teraz zostať taký, už nebudem počuť dobrý a verný sluha. No dobre, dobre. Nejaký ten beh si prehral, ale ty musíš byť bojovník, musíš bojovať dobrý boj viery, aj keď si nejaký ten beh prehral, otrepeš sa, postaneš a ideš ďalej. A bežíš do cieľa, bežíš, dobrý, bojuješ dobrý boj viery, hej. Takže že stále chcem povedať, je milosť sa osvedčiť. Hej? Na to pamätaj, keď budeme dnes hovoriť o vážnych veciach, aby si to mal v kontexte milosti, aby si to mal v kontexte Božej dobroty. Hej? Lebo budeme hovoriť o vážnych veciach, lebo veľakrát hovoríme o Božej dobrote, o Božích zasľúbeniach a myslíme si, že to je tak ako so spasením večným, hej, že príjmeš spasenie, si spasený. Ale čo chcem povedať? Vôjsť do Božích zasľúbení, poďte sa, keby to bolo tak, tak už sme tam všetci. Prečo nežijeme v plnosti Božích zasľúbení? Prečo nežijeme v plnosti prosperity? Prečo sa nedejú také divy, zázraky, o akých snívame? Prečo nechodíme v plnosti, hej? Lebo medzi zasľúbenou krajinou a vodením do nej a medzi vyslobodením z Egypta je púšť. Je obdobie skúšok, ktorými musíme prejsť a záleží, a teraz dávaj pozor, záleží o tom, ako sa správaš na púšti. Hej. Čo sa stane? Od toho, ako sa správaš na púšti, môže sa to vyvinúť troma situáciami. Buď, tak to poviem, to prechádzanie cez púšť, cez skúšky, rozhodne o tom, ako dlho sa zdržíš na púšti, alebo ako rýchlo vstúpiš do zasľúbenej zeme, čiže ako rýchlo a v akej miere získaš a uchopíš Božie zasľúbenia, ako rýchlo a v akej miere uchopíš Božie zasľúbenia a či ich vôbec uchopíš. Lebo ďalšia možnosť je, že človek na púšti zahynie, ako zahynulo 10 zvedov plus celá generácia, ale potom vďaka Bohu je tretia možnosť, že cez púšť víťazne prejdeš ako dvaja, Jozu a Kaleb a celá nová generácia. Takže sú tri možnosti, ako sa vyvinie situácia na púšti. Poprvé, zahynieš na púšti, povedz, nie tak. A k tomu chcem povedať hneď prvú vec. Zahynúť na púšti neznamená, že stratíš večný život. Hej, ešte raz, čo znamená zasľúbená krajina? Niektorí hovoria, že tá zasľúbená krajina, že to je nebo. Hej, samozrejme. Ale zasľúbená krajina, naša zasľúbená krajina je život v Kristovi. Sú to tie zasľúbenia, ktoré sú áno a amen v Ježišovi Kristovi. Hej. A to, či do nej vôjdeme, nevôjdeme, záleží na tom, ako sa správame na púšti a či sa naučíme chodiť vierou. Čiže teraz nehovoríme o strate spasenia, nehovoríme, že keď človek zlíha, padne, že už nebude spasený, ale hovoríme o tom, že ovplyvní to, kedy a v akej miere získaš a v akej plnosti Božie zasľúbenia. Čiže bude to pád a zahynutie na púšti, ako tí desiatí plus celá stará generácia, bude to vôjdenie a dobitie zasľúbenej zeme a víťazstvo a po tretie, ešte raz, je to, že budeš sa dookola točiť po púšti. Hej? Ako Izraelci. Biblickí učitelia, niektorí hovoria, že za 40 dní mohli prejsť ten úsek pešo, ktorý prešli za... Takto dokonca niektorí hovoria, že za 14 dní, 12 dní mohli prejsť. Dokonca 11. Podľa toho, aké tempo by si nastavili, hej. Podľa toho, či by len muži, ženy išli, alebo aj deti, hej. Hoveda, ako rýchlo išli. Čiže možno niektorí by to dali za 11, niektorí za 12, niektorí za 14. Buďme trošku skeptickí, povedzme si, púšť je púšť, je tam málo vody, veľa horúčavy. A dajme tomu, že buďme skeptici a povedzme 40 dní, no. Ale je rozdiel 40 dní a je rozdiel 40 rokov.
A predstav si, aký je to rozdiel, a taký je rozdiel, či ľudia žijú v duchu a vo víťazstve, alebo nežijú. Mnoho kresťanov žije v žobrackej mentalite, ani zďaleka nie sme v tom, v čom by sme mohli byť. Vďaka Bohu, že sme tam, kde sme. A že nie sme tam, kde sme bývali niekedy. Ale je toho o mnoho viac. A Boh chce, aby sme sa osvedčili na púšti, aby sme sa osvedčili v skúškach, aby už tu na zemi sme mohli vojsť do tej plnosti zázrakov, divov, plných štadiónov. A nie len to, dobrých manželstiev, dobre žijúcich detí, ktoré nasledujú vieru, ja neviem, obnovené manželstva, obnovené rodiny, vzťahy uzdravené, financie uzdravené, všetko, aby sa dostalo pod požehnanie, ale záleží, či sa osvedčíš v skúškach. Keď sa neosvedčíš v skúškach, ide čo? Ide ďalšie kolo. Ide ďalšie kolo. A toto sa dialo na púšti. Vidíme, zober si ako prešli cez Červené more, obrovské víťazstvo, hej? Obrovská radosť, hej? Viera, sila, víťazstvo. No ale potom prišli 3 dni na púšti Šur, hej? A ešte prvý deň bolo víťazstvo, ešte bola viera, ešte bolo pomazanie, ešte sa spievali chvály. Druhý deň už to bolo smutnejšie a tretí deň už úplne iná pieseň bola. Žalospevy sa spievali, už reptanie začínalo a už to bolo celé na pokraji. Našťastie zbadali vodu. Hej. Utekali k vode, aby prišli na to, že to bola mara, horká voda, že to bola skúsenosť jednej horkosti, na čo neboli pripravení a začalo brutálne reptanie. Hej. Teraz to skrátim, nakoniec vieme, k tomu sa ešte vrátime príbehu, ale vieme, že nakoniec Mojžiš zareagoval správnym spôsobom, voda bola uzdravená, ľudia ju mohli piť, posilnili sa a išli ďalej. Hej. Ale znamenalo to ďalší okruh, lebo v skúške neobstali. Hej. A takýchto okruhov bolo niekoľko po púšti. Keby hneď prvý, druhú skúšku zareagovali dobre, mohli by za 40 dní, za mesiac, za 2, za 3 mohli byť v zasľúbenej zemi. Ale Boh musel jednať s ich životom. Takže išli ďalej, ďalšie kolo, hej, môžeme povedať. Ja neviem, a tých príbehov je veľa. Písmo hovorí, že 10 krát pokúšali Hospodina, hej, mohli by sme si to všetko prechádzať celé, ale pre krátko času nejdeme. Vieme, že potom sa dostali do Elimu, kde boli vodné zdroje, kde boli palmy, bolo to wow, zasa halleluja. Ale potom prišla zasa púšť Sín a v Síne proste, čo bolo, začalo reptanie, že sme hladní. Hej. Reptali kvôli hladu a zasa prišlo reptanie, hundranie, ďalšie kolo. Hej. Vďaka Pánovi, teraz počúvaj dobre, neobstali, ale Boh je dobrý, Boh je verný, aj vtedy, keď neobstali, Boh sa o nich postaral. Boh je dlhosobievajúci, Boh je milostivý. Poď sa, aby si to nebral čierno-bielo a aby si nevošiel ani do jednoho, ani do druhého extrému. Hej. Je dôležité skladať skúšky, lebo nepostúpiš ďalej a motáš sa na púšti, ale keď nepostúpiš ďalej a motáš sa na púšti, aj tak sa Boh stará o teba. Halelúja. Čiže aj na tej púšti, aj keď zareptali, zahundrali, za hrdu si chceli Mojžiša či ukameňovať, tak aj tak Boh im dal prepelice, pečené holuby do huby. Potom im dal mannu, hej. Proste postaral sa o nich. Ale aj tak blúdili po púšti. Potom ďalej sa to vyvíjalo, vieme, že bolo, ja neviem, veľké reptanie na Horebe, kde proste zasa boli smední, nebola voda vôbec a Mojžiš vyviedol vodu zo skaly, hej. Postupne, ako neprechádzali v skúške, sa ich srdce zatvrdzovalo, až nakoniec potom sa urobili zlaté tela, ktoré uctievali však. Potom už boli tak zatvrdení, že keď sa dostali už k zasľúbenej zemi, tak potom prišli tí vyzvedači,
hej, a vyzvedači tým negativizmom, reptaním, tou zlou správou, zlým chýrom, nakazili tak Izrael, že plakali celú noc chlapi, hej, si to predstav. Kvílili, zavíjali a potom nakoniec chceli ukameňovať Mojžiša a vrátiť sa do Egypta a nakoniec Boh hovorí, dobre, dosť, proste táto generácia vyhynie. A teraz pozri sa, to nie je tak, že jedného dňa Boh s tebou stratí nervy, trpezlivosť a povie dosť. Hej. Je to, ja som rozmýšľal, ako to je, poviem vám moje presvedčenie, je to tak, že v určitom bode, keďže Boh je Boh a vidí do srdca, vidí do hĺbky, vidí do diaľky, v určitom bode Boh vidí, že ten človek aj tak už nemá šancu, že by sa nikdy neobrátil. Lebo vidí do srdca človeka. A zašiel človek tak ďaleko, a toto videl, že sa stalo s Izraelom, ale vidíš, dokiaľ len mohol ich formovať, tak formoval. Vidíš, nie je jedno, ako reaguješ na púšti, lebo vždy, keď prehrávaš, vždy, keď sa zatvrdzuješ, môžeš sa dostať do takého bodu zatvrdenia, že už je lepšie, keď taký človek nekazí Božie dielo. A to je vážny stav. Hej. Toto nech obrovská bázeň príde na nás. Ešte znova poviem, človek nestráca spasenie, ale úplne vie zahynúť na púšti tohto života. Hej. Takže veľmi bázeň prinašajúce, ale pamätajte, proste v tom všetkom sa dá zvíťaziť, môžeme zvíťaziť a máme zvíťaziť. A hlavne my sme novozmluvný ľud, máme úžasné zasľúbenia, Duch Svätý v nás žije, halleluja. A písmo hovorí, v tom všetkom slávne, dokonale víťazíme. Amen. Takže poďme hovoriť o tom, ako zvíťaziť, hej. Poďme hovoriť, ako mať pozitívny a dobrý postoj aj v púšti, aj v čase problémov, pokušení. A že púšť, problémy, skúšky sú naozaj súčasťou našho tréningu. A chcem hovoriť o benefitoch toho, keď prechádzaš púšťou, o benefitoch toho, keď prechádzaš cez skúšky, pokušenia. Takže teraz dávaj dobrý pozor, hej. Pozrite na mňa všetci. Mobily nechajte tak, susedov nechajte tak a pozerajte na mňa. Prvá vec. Čo je úžasné na skúške? Čo je podstata skúšky? Skúška je skúška preto, preto sa to volá skúška, lebo skúška ťa preskúša. Hej? A to by si nepovedal, ale to je bomba. To je úžasné na skúške, že ťa preskúša, lebo bez toho by si ani nevedel, jaký si beťar. Hej? Pozri sa. Nalistujme si 5. Mojžišovú, myslím, že 8. kapitolu. Povedz susedovi, nehovor ku mne. Naposledy ťa upozorňujem. No toto k manželke neviem, či by som hovoril také veci. Takže, 8.2. Pamätaj na celú cestu, ktorou ťa po púšti viedol za týchto 40 rokov Hospodin tvoj Boh, aby ťa pokoril, vyskúšal a aby poznal, ja sa prikláňam k jednému prekladu peknému, ktorý hovorí, a aby sa poznalo, čo je v tvojom srdci. Hej. Vieš, aby Boh poznal, nepotrebuješ prejsť púšťou ani skúškou. Ja si myslím, že Boh vie, čo je v našom srdci. Hej. Ja si myslím, že my potrebujeme poznať, čo je v našom srdci. Čiže ja sa prikláňam k tomu, že aby ťa pokoril, čiže aby ti pomohol sa pokoriť, aby ťa preskúšal, vyskúšal a aby bolo poznané, alebo aby sa poznalo, čo je v tvojom srdci. Takže, poďme na to. Samozrejme, my vieme, kto sme. A musíme z toho vychádzať. Sme nové stvorenie v Kristovi Ježišovi, sme viac než víťazi, sme Boží synovia a všetky tieto veci o nás platia v našom duchu. Cieľ je, aby sa to pretransformovalo do našho životného štýlu, do našho myslenia, do našich skutkov, do našho každodenného, reálneho, normálneho života. Ale otázka je nie, že kto si v duchu. Hej? A to si musíme pripomínať a sme naozaj to, kto sme v duchu, ako nové stvorenie. Ale ide o to, aby to, čo sme v duchu, ešte raz sa pretransformovalo do našho reálneho života. Hej? Lebo to oslávi Boha.
To úcti Boha. To prinesie ovocie. A ako sa to stane? Lebo my sme mnohokrát oklamaní a my si o sebe myslíme viac. Niekedy si o sebe myslíme menej, ale keď Božie slovo obnoví našu mysel, potom si niekedy myslíme viac. Nie v tom význame, že nenamýšľaj si, my vieme, kto sme v Kristovi, ale niekedy si myslíme viac o tom v reálnom živote, že kto sme. Rozumiete, aký je v tom rozdiel, čo chcem povedať? Si v Kristovi, pozri sa, je rozdiel mať zasľúbenia, je rozdiel poznať zasľúbenia, je rozdiel vedieť ich naspamäť, byť v duchu taký, ako zasľúbenia hovoria, alebo taký už si. Si víťaz, si vždy milujúci, si vždy odpúšťajúci, si vždy plný pokoja, si vždy plný radosti, si prosperujúci, si proste presne to, čo bol Ježiš a čo je. Hej? Ale v tvojej realite sa to dodnes ešte neodráža. Hej? Ale človek vie oklamať seba samého, poviem príklad. Peter, hej? Peter hovorí, lebo Ježiš začal prorokovať a začal hovoriť, že prorostvo spomenul, že ovce sa rozutekajú, že budú byť pastiera, ovce sa rozutekajú a potom sa otočí k Petrovi a hovorí, aj za teba som sa modlil a keď sa obrátiš, že budete všetci preosiatí a podobné. Peter na ňu pozerá, Peter, hej, a hovorí, Pane, ja som odhodlaný a život položiť za teba, ja som odhodlaný na smrť. Títo, že ťa zradia, to mi je jasné, že sa na nich vzťahuje toto proroctvo. Na mňa sa iné proroctva vzťahujú. To si dobre povedal, pane, hej. A ostatní pozerali na Petra, hej. Počúvaj. Myslel to Peter úprimne, keď povedal, pane, pôjdem za tebou aj na smrť. Myslel to úprimne. A my máme mať takéto vyznanie a máme urobiť takéto rozhodnutie. Ale počúvaj, o tom hovorím, že to rozhodnutie, ktoré si urobil pred Bohom, a bolo to vážne rozhodnutie, a dávaš vyznanie viery a myslíš to vážne. Hej? A mnohokrát sa vážne rozhodneme úprimne jednať podľa Božieho slova, úprimne činíme pokánie, ale vieš, človek je beťar. Biblia hovorí, že zrádne je srdce nadovšetko, lstivé, hej? Proste srdce vie človeka oklamať, nie duch znovu zrodený, ale srdce. Niektorí učitelia viery si to zjednodušujú a majú srdce za to isté, čo duch, je to komplikovanejšia matematika, ale poďme na to. Srdce človeka vie byť zradné a človek si myslí ako Peter, že je wow, hej, že je plný lásky, plný pokoja. Ale čo hovorí písmo? Buďte činiteľmi slova, nielen poslucháčmi, poprípade kazateľmi, učiteľmi, ale buďte praktizujúci, buďte činiteľmi, neoklamávajúc samých seba. Hej. Písmo hovorí, že poznanie nadúva, nadýma, ale láska buduje. Hej. Čo tým chce povedať? My sme ľudia, my sa ľahko oklameme, keď príde poznanie do našej hlavy, my urobíme rozhodnutie, zmeníme mysel, my si myslíme, že už to máme uchopené. A máme to uchopené vo svojej mysli, máme to uchopené vo viere, máme to uchopené, ale teraz otázka je, že až keď prechádzame cez tie skúšky života, až tam sa vieme osvedčiť, až tam sa naša viera vie stať dokázanou, osvedčenou, až tam sa ukáže, na to sú skúšky. Čiže skúška nie je proti tebe, skúška ťa vyskúša, či si dobre pripravený vstúpiť do zasľúbenej zemi a zabrať to dedičstvo. Lebo potrebuješ pripravený vstúpiť do zasľúbenej zeme. Pozri sa, niekedy ľudia príliš rýchlo a príliš veľa chcú zobrať a zoberú. Vtlačia sa do veci, ako bratia hovorili niektorí rómsky, keď kazali, že marnotratný syn. Ako marnotratný syn veľmi rýchlo a veľmi tak na silu sa vtlačil do Božích zasľúbení, zabral dedičstvo, ale veľmi rýchlo zabudol na otca, veľmi rýchlo zabudol na Božiu bázeň a veľmi rýchlo skončil zle. Pozri si život takých celebrít, hej. Zrazu ho objavia, hej, objavia jeho talent a potom ho vyrobia za jeden večer, hej. Za jeden večer ťa vyrobia, hej. A potom to chce veľkú milosť, napríklad to, že Vierka Berkiová obstala a dodnes slúži pánovi, to je veľká milosť. Keď mi rozprávala, čo prišlo, aké tlaky, aké pokušenia,
Hej, proste to je, to proste je sila, napríklad, že to dala. Ale počúvajte. Začnú večierky, party, začne pozornosť, začne úspech, začnú veci a pozri sa, čo my tam o celebritách, povedz, čo my sme. Pozri sa, máš, žiaľ, aj mnoho vrcholových služobníkov, pastorov, chváličov, evangelistov stanú, taká celebritná kultúra sa dostala do západnej cirkvi a toto je veľmi nebezpečné. Hej? Mnohokrát proste, teraz ma dobre pochopte, my sme za prosperitu, my sme za úspech, ale počúvaj, je v tom Božia múdrosť, že človek potrebuje byť vyskúšaný na púšti, musí sa ukázať, čo je v ňom a Boh v otcovskej múdrosti človeka dvíha krok po kroku, dokáže sa verný v malom, osvedčí sa, Boh ho dvihne na vyšší level, ale ak ty sa krádmo, skratkovito chceš dostať do úspechu, do požehnania, nejakou skratkou, nejakou manipuláciou, nejak prebehnúť rýchlo, hej, tak môže sa stať, že človek áno, zažije úspech, zažije bohatstvo, zažije prielomy, ale otázka je, či je na to pripravený. A skúšky sú v tom dobré, že ťa na to pripravia. Amen, rozumiete? Čiže, vidíš, Boh je taký, Boh je dobrý otec, hej? Dobrý otec nedá trojročnému dieťaťu sekeru, motorovú pílu, tu máš proste... Pozri, niekedy rodiny z ťažkých pomerov zrazu sa dostanú do dobrých pomerov. Hej? Zrazu proste tínedžeri, ich rodičia sa vyhupnú, začnú jazdiť na perfektných autách, začnú žiť bohemský život, začnú proste rodičia žiť iný život a zrazu veľmi blízko je pokušenie k smilstvu, k cudzoložstvu, zrazu je pokušenie k takému a teraz ľudia potom upadnú do iného extrému, do takého evangelikálneho náboženského extrému, že presne to sme si vždy mysleli, pokiaľ nás títo snutia viery nepokazili, že predsa len to bohatstvo, to je všetko, koreň všetkého zlá, to milovanie peňazí a prosperity a to a zasa to pomiešajú. Peniaze a bohatstvo není koreňom zla, ale milovanie peňazí. Hej. Ale povedia, no presne, hej. A ľudia sa začnú sťahovať od úspechu, hej. Zrazu sú takí si neistí v službe, hej, lebo vidia ten celebritný bohemský prístup a ľahko aj kazatelia, pastori, vedúci služieb, evanjelisti, proste dostanú sa do takej, a tá celebritná atmosféra docieli to, že človek stratí ostražitosť, hej. Človek, keď neprešiel cez niektoré prepálenia, cez skúšky, má slabý charakter, neuniesie ten úspech, neuniesie to pomazanie, neuniesie tú slávu, ktorá s tým ide. Človek sa veľmi ľahko stane arogantným, pyšným a stojí to za to? Nestojí to za to, priatelia. Čiže sú dva extrémy. My nie sme proti úspechu, my sme za úspech, my veríme vo víťazstvo, veríme v víťazný život, úspešný život, veríme v požehnanie, veríme v prosperitu, žiadame si to, ale čo chcem povedať, skúšky ťa na to pripravia. V prvom rade, a vraciam sa tam, kde sme k Petrovi, skúšky odhalia, kde reálne sa nachádzame. Vďaka Pánovi za skúšky. Pozri, keď skúška odhalí, ľudia sú sklamaní, padol som do hriechu, padol som tak hlboko do hriechu. Proste urobil som také veci a je to hanba proste a diabol chce, aby sa hanbil sám pred sebou sám, aby si to vzal. Nejde o to, aby sa hanbil. To už len diabol ťa chce niekde dotlačiť. To, že si padol a brutálne padol, vďaka Pánovi, pochopil si, čo je v tvojom srdci. Ukázalo sa, čo je skutočne v tvojom srdci a môžeš s tým jednať a to je veľká milosť. A keď ja niekde v polovičke svojej služby môžem s tým jednať, tak to je vďaka Pánovi, nie? Každá skúška, každý problém, každá púšť ti ukáže, čo je v tvojom srdci. Vďaka Bohu a ty môžeš, keď si múdry človek, budeš s tým jednať. Keď zatvrdíš svoje srdce a nebudeš s tým jednať, príde ďalší okruh. Hej. Ľudia si mnohokrát pýtajú, aby Boh zmenil okolnosti, ale práve tie okolnosti sú tam preto, aby zmenili teba. Nebude Boh meniť okolnosti, Boh miluje teba. On chce zmeniť teba. O, Pane, odstraň môjho nepriateľov. Áno, on odstraní tvojho najväčšieho nepriateľa. Teba. Tvoju telesnosť, tvoju pýchu, tvoju sebeckosť. Amen. Jo? Nie diabol je najväčší nepriateľ. S tým nie je až taký problém. Ten bol porazený, máme nad ním autoritu.
Mm-hmm. Pozri sa, ani s tebou nie je taký problém. Ty si zomrel spolu s Kristom na kríži. Len ide tomu uveriť, uplatňovať. To je zase ďalšie z tých zaslúbení, ktorých sa musíš osvedčiť. No ale poďme k veci. Hej. Ešte, ak som povedal, ľudia sa modlia, Páne, zmeň. Pozri sa, zlý šéf v práci. A ľudia sa modlia, Páne, odstraň toho. Hej. Proste zaradiš ho na lištu medzi démonov, zavezuješ ho, potom ho rozvezuješ, preklínaš. Nie. Nech je ďaleko od nás. Proste, rozumieš, buď sa ľudia modlia, Pane, odstraň toho nepriateľa, alebo sa modlia, Pane, zmeň ho. Urob ho láskavým človekom. Ó, Pane, dobre, akurát sa môžeš modliť, nech je spasený, nech je zachránený. A Pán hovorí, áno, odpoviem na tvoju modlitbu, zachránim ho. Ale najprv ešte s ním vykonám svoj zámer. Takže, nie okolnosti Pán zmení mnohokrát, ale Pán chce zmeniť teba, mňa skrze tieto okolnosti. Jo? Na to je púž, na to je skúška. Čiže najprv skúška ukáže, čo je v nás, lebo kým nevieš, čo máš meniť v sebe, ani to nebudeš meniť v sebe. Takže Peter v tom všetkom vyhlasoval ani keby čo ja nikdy. A myslel to vážne. Samozrejme vieme, ako to dopadlo, zradil ho Peter, zlyhal v tom všetkom Peter. Pán ho obnovil, pozdvihol, ako mu zaslúbil, ho aj preosial. Ale čo chcem povedať? Človek je beťar. Ľahko sa nechá oklamať svojim srdcom. Myslí si niekedy málo o sebe, ale niekedy si myslí, že aký je. Už silný, aký je dobrý, ako to už všetko pôjde. Ale až skúška ukáže, čo je v tebe. Hej? A teraz nemyslím, čo je v tebe, lebo ty synové stvorenie, z toho treba vždy vychádzať a ten obraz udržať, chápete ma? Ale vždy my sme oboživelné bytosti. My sa vždy pohybujeme aj v duchu, a to je základ, z ktorého vychádzame. Ten pohľad dobrý na seba musíme udržať, ako sme minule hovorili. Ale zároveň si musíme byť vedomi aj toho, kde sa reálne v praktickom živote nachádzame a čo všetko Boh chce v nás zmeniť. Jo? Sú dva extrémy. No dobre, nejdeme sa zamotať. Čiže prvý bod, že skúška je dôležitá preto, lebo nás preskúša. Lebo ukáže, čo je v našom srdci. To sme čítali v Mojžišovej v 5. a 8. kapitole. Preskúša ťa, pomôže ti pokoriť sa pred Bohom, a, lebo spoznáš, aký si, to ťa pokorí, a bude poznané, čo je v tvojom srdci. Poďme ďalej a vráťme sa k príbehu, kde to celé začalo. Prešli cez Červené more a povedali sme, že prišli k Mare. A teraz chcem hovoriť, ako môžeš dvojako jednať v skúške, ako môžeš jednať na púšti. Boli tam pri tej Mare, hej, aj ty si bol už pri Mare, keď si lipták. Čo je Mara? Mara znamená horkosť. Hej. Dostaneš sa na miesto horkosti, to znamená, príde nejaké zlyhanie, ktoré chce diabol využiť na to, aby si zahorkol. Hej, aby si proste zmalomyselnil, zahorkol. A teraz sú rôzne veci v živote. Môže človeku krachnúť podnikanie, môže sa rozpadnúť manželstvo, môže čokoľvek. Môže sa stať zlé, strašné veci, proste, a tak ďalej. Proste skúšky. Prepáčte, vrátim sa ešte, som začal o tom zlom šéfovi hovoriť, vrátim sa k tomu. A ľudia chcú zmeniť okolnosť. Pane, odstraň ho, alebo Pane, premeň ho. A vieš, čo sa začne diať? Šéf bude ešte horší, zrejme. Pán ho neodstraní, Pán ho nezmení, Pán chce zmeniť teba. Ale poviem ti jednu vec. Ak ty toto pochopíš a začneš sa meniť, ty, môže sa stať, že veľmi rýchlo aj bude spasený človek, alebo odstranený, alebo premenený. Poď sa, Boh keby chcel odstrániť človeka veľmi rýchlo. Keby chcel ho vie zmeniť, vie sa odotknúť. Otázka je, že Bohu ide o to zmeniť teba. Zabudni na to, že všetci sú na vine. To je starý človek. Hej. To je proste, ten je na vine, každý je na vine, len ty nie si na vine. Ty si chuďa malú, ty si ten najlepší proste. A práve toto je potrebné zmeniť. Takže, boli na tej púšti, boli na mieste horkosti, boli v skúške. A teraz v tejto skúške, hej, keď si v skúške, keď sa ocitneš v skúške, keď sa ocitneš na púšti, dve možnosti, ako môžeš jednať. Dve možnosti. Poprvé, ľud, Izrael, čo robil? Začal reptať, sťažovať sa, hundrať, byť negatívny, ísť do vzbury, hej. A teraz to bol ich problém.
Hej, to bol ich problém. Tebe púšť a okolnosti možno ukážu iný problém v tvojom živote. Hej. Môže to byť nečisté myšlienky, môže to byť toto, hento, tamto, môže to byť rôzne veci, iné. U nich to bolo toto, s čím musel Boh jednať. Hej. A čo oni znova a znova urobili, bolo to hundranie, reptanie pri každej tej skúške, preto opakovali okruh znova a znova. Ty nemusíš okruh opakovať znova a znova. Môžeš za 2 týždne vojsť do Božích zaslúbení, obrazne. Za 40 dní, nie za 40 rokov. Alebo nezahynúť na púšti. Nemusíš, ale vždy znova a znova. Keď nepomôže zlý šéf, príde do toho ešte niečo iné. Hej. Vieš, ľudia si myslia, ja viem odpúšťať. Ja som plný lásky. Vypočuj si kazanie o láske, mesiac sa káže v cirkvi o láske a myslia si, že sú plný lásky, lebo ich mysel je už premenená. Ale až keď sa dostanú s protivným človekom, potom príde to požehnanie, hej, protivný brat v cirkvi. Každý vie, kto to je. Pokiaľ nevieš, kto to je, možno si to ty. Nie, to sú také žarty len kazateľské. Dobre, čiže príde protivný brat, protivný vietor, protivné okolnosti a tie ukážu, koľko je v tebe lásky. Hej? Potom sa ukáže, koľko je v tebe odpustenia, koľko je v tebe vytrvalosti, koľko je v tebe pokoja. Hej? Lebo človek si myslí, ale znova hovorím, tie okolnosti, tie skúšky preveria, čo je v človeku. A to není zlé. To je začiatok zmeny, keď človek príde na to, kde je. Hej? Keď získa realistický pohľad na seba. V zmysle toho chodenia, hej, nie toho, kto si v Kristovi, ale toho reálneho chodenia. Takže, stále odbiehame od tej Mary. Čiže boli tam dve reakcie. Ľud, ukázalo sa, čo je v jeho srdci, reptanie vzbúrá, hej, ale teraz chcem poukázať, prišla iná reakcia zo strany Mojžiša. Čo urobil Mojžiš? Začal sa modliť. A teraz ja ti poviem jednu vec. Keď v čase boja, skúšky, problému, namiesto reptania, hundrania, negativizmu alebo upadnutia do toho istého stále znova, napríklad neodpustenia, hnevu, skratkovitého uteku do pornografie alebo do horších vecí, hej, namiesto tých scénarov bežných, keď sa začneš modliť, preberať autoritu, uctievať Pána, proste prídeš Bohu, začneš ho uctievať, modliť sa, Mojžiš toto urobil, začal hľadať Božiu tvár, dve veci sa stali. Poprvé, prišlo riešenie do tej situácie a Boh ich vyslobodil. Hej. Čo sa stalo? Ukázal mu na to drevo, ktoré tam bolo, ktoré je prorockým obrazom dreva, na ktorom visel Mesiáš, hej. Ktoré vierou, na ktoré, keď pozrieme na Mesiáša, sme uzdravení. Hej. Tak takisto Boh mu poukázal na to drevo. Inými slovami, keď sa v ťažkej situácii modlíš a obstojíš, príde riešenie. To je poprvé. Keď hundreš repce, že si negatívny, neuvidíš riešenie, nepríde riešenie. Keď hľadaš Pána, príde riešenie. Jednoduchá matematika, ale Biblia je jednoduchá. Ale počúvaj, je ešte o mnoho viac a ešte je slávnejšia vec v tej skúške, keď zaujmeš dobrý postoj, než je riešenie. Je o mnoho viac, než jedno konkrétne uzdravenie, než jedno konkrétne vyslobodenie. Je niečo o mnoho viac, než konkrétne požehnanie materiálne, ktoré získaš. Vieš, čo prišlo? Prišlo nové zjavenie o Bohu. V skúške väčšinou nespoznáš len, kto si ty a kde sa nachádzaš, ale aj niečo nové o Bohu sa ti odhalí. Wow. Čo to znamená? Čo sa stalo v tej skúške? Keď sa toto stalo, Boh sa zjavil Mojžišovu Izraelu a povedal, zjavil jedno zo zmluvných mien, že ja som Jahve Rafa. Ja som Hospodin tvoj Boh, ktorý ťa uzdravuje. Amen. Tam prišlo to zjavenie, v tej skúške, v tom pokušení. Ono by neprišlo, keby Mojžiš reptal spolu s nimi. Ale keď Mojžiš zaujal správne stanovisko a začal chváliť Pána, začal sa modliť, začal ho hľadať v tej ťažkej situácii, nielenže prišlo riešenie a vyslobodenie a uzdravenie, ale Boh sa zjavil úplne novým čerstvým spôsobom svojmu ľudu. Amen. To isté Job, keď si zoberieš, Peťo aj minulej kázni spomínal Joba, inakšie odporúčam aj tým, ktorí nás pozerajú cez YouTube-ový kanál alebo cez sociálne siete,
pozrieť si kazanie od Petra Fačku, ktoré sa volá Víťazstvo v skúškach, na ktoré dnes nadväzujeme. Takže, a samozrejme, nielen si ho pozrite, ale dajte like a pekný komentár. Čo je dôležité, čo chcem povedať, je, že Boh sa zjavil, no, Joba si spomenul, preto som išiel k tebe, Joba si spomenul, a Job, počúvaj, keď Job prešiel celým tým utrpením, na konci v 42. kapitole hovorí, že len z diaľky som počul o tebe, ale teraz ťa moje oko videlo. Mnohokrát my sme počuli o Pánovi. Vo vyučovaniach, v kázaniach, čítali sme o ňom. A dá sa povedať, aj sme dostali určitú mieru zjavenia o ňom. Ale keď prejdeš skúškami, tvoja viera, tvoje zjavenie je úplne iné. Je prepálené ohňom a on hovorí, toto ja som poznal Pána, ale bolo to ako keby na diaľku. Ale teraz ťa moje oko videlo. Takého, aký skutočne si. Čiže vidíš, keď človek obstojí v skúškach a prejde víťazne skúškou, osvedčí sa, dostane nový level. Máš to, ktorý je to verš presne? 42.5. Job, 42.5. verš. Takže toto je kľúčové, že nie len, že Pán ti pomôže vyslobodiť ťa, uzdraví, ale dá ti zjavenie o sebe samom. Hej. Poďte sa, to isté, ďalšie Božie meno, ktoré bolo zjavené, bolo aké? No, prvé, ktoré bolo zjavené, bolo, že Jahve Jire. Hej. Proste, a tiež to bolo v skúške, keď Boh skúšal Abrahama. Ďalšie meno, Jahve Nisi, hej, bolo zjavené kedy? Znova v skúške, pri boji za Amalekom, hej, keď zvíťazili, keď posluchli Pána, tak Boh sa im zjavil, čiže vidíš, každou skúškou môžeš sa niečo nové naučiť a není to už len také na diaľku poznanie o Bohu, ale je to skutočné poznanie Boha. Lebo je rozdiel vedieť niečo o Bohu. Mnohí ľudia vedia veľa o Bohu a povedia, pastor, keby si uhol, ja by som ešte krajšie vedel ľudí povyučovať o Bohu. Ale vieš, byť Božím služobníkom nie je len to vedieť povyučovať o Bohu, byť dobrým rečníkom, byť charizmatickou osobou. Vtedy si dobrým Božím služobníkom, keď nielen vyučuješ niečo o Bohu, ale keď zjavuješ Boha skrze to, že tvoj život je premenený, že Božia sláva, Boží charakter ide z tvojho života. No, samozrejme, v určitej miere, hej, sa človek musí osvedčiť, lebo to by nikto z nás nemohol kázať, slúžiť, ale tým je služba vždy silnejšia, čím je človek osvedčenejší. Amen. Takže vidíš, že v skúškach vždy Boh zjavil na novo svoje meno, svoju slávu. Čiže nielenže príde vyslobodenie, ale príde zjavenie. A to je sila. To je sila. Takže skúšky ťa skúšajú. Pri skúškach dostaneš nové zjavenie o Bohu. Hej. Čo je zaujímavé pri skúškach, viete, učiteľ vyučuje celý čas na škole. Ale keď príde čas skúšok, učiteľ mlčí a ty píšeš. A veľakrát je to tak, že v čase púšte a v čase skúšky, ako keby Boh sa odmlčal. A ľudia mnohokrát sú z toho zmetení a stane sa to, čo sa stalo aj Chyskiovi, alebo Ezechiašovi, ako hovorí Biblia. A teraz, skúsme to nájsť, lebo nesom si istý, kde to je, ale druhá paralipomenon by to malo byť. Teraz neviem, či 32, 31, alebo 31, 32. Skúste mi pomôcť. Druhá kronická. Takže to bude 32, 31. Áno. Ale pri vyslancoch babylonských kniežat, ktorí prišli k nemu preskúmať zázračné znamenie, ktoré nastalo v krajine, a teraz počúvaj, čo je napísané o Chyskiovi alebo Ezechiašovi. Keď prišli tí veľvyslanci, čo sa stalo? Boh ho opustil, aby ho vyskúšal a aby bolo poznané celé jeho zmyšľanie. Aha, zaujímavé. Povedz, Boh ho opustil. Šaka tahája. Písmo si nikdy neodporuje, však? Čo hovorí Pán? A to je ďalšie Božie meno. Jahve Šamach. Ja som Hospodin, tam prítomný, tu prítomný, stále prítomný, nikdy ťa neopustím, nikdy ťa nezanechám. Amen. Opustil ho vtedy Boh? Opustil ho Boh, či ho neopustil?
Jasné, že ho neopustil. Neopustím ťa, nezanechám ťa. Stratil vedomie Božej prítomnosti. Stratil pocit, že Pán je s ním. Stratil vedomie Božej prítomnosti, ale Boh ho neopustil. Hej? A áno, je tu napísané, že Boh ho odpustil, čiže môžeme povedať, nemôžem povedať, že nemal si pravdu, keď si povedal, že Boh ho opustil, lebo ho neopustil, aj ho opustil. Nikdy ťa Boh neopustí, nikdy ťa nezanechá. Keď cítiš, že Pán nie je s tebou, je s tebou vtedy najviac. Amen. Opustil svojho syna na kríži, keď niesol trest za naše hriechy. A preto nás nikdy neopustí. Zamena, jedna zo zamien na kríži. Ježiš bol opustený otcom, aby my sme nikdy neboli opustení otcom. Ale čo sa stane v skúške? Väčšinou v skúške sa stane to, že človek stratí Božiu prítomnosť. Ako keby, a nestratí ju, hej, proste, lebo chce ťa len, chce sa tvoja viera stať dokázanou. Vieš, lebo na púšti je preto potrebné stať na Božom slove a ako sa riešia problémy na púšti, keď strácaš Božiu prítomnosť, ako sa to rieši, čo nás naučil Ježiš, čo nás naučil Kid Moore, čo nás naučilo hnutie viery, je napísané. It is written. Amen? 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 Glory be to God. It is written. Je napísané. Tak sa rieši púšť. Tak jednal Ježiš na púšti. Takže keď stratíš vedomie Božej prítomnosti, pamätaj, že Pán je s tebou a keď si na púšti, budeš hovoriť: Otče, ja ti ďakujem. Haleluja, ja ti ďakujem, že ja poznám Ježiš tvoje meno. Ty si Jahve Šama. Hospodin je tu prítomný. Nikdy ma neopustíš, nikdy ma nezanecháš, lebo je napísané. Nikdy ma neopustíš, nikdy ma nezanecháš. A Satan ti povie, kde to je napísané? A ty vieš, že to je napísané Židom 13.5. V Biblii. Není. To si len tak sa ti zdá. Uč sa verše a uč sa, kde je to napísané. Hej. Aj pozri, aj Pavol nebol v tom dokonalý. Pavol tiež hovorí, kto, ako kto si niekde hovorí, píše a potom dá takú približný citát. Ale keď z jeho úst vyšiel približný citát, trošku pozmenený od pôvodného, už to bolo Božie slovo. No dobre. Čo chcem povedať? Ty sa nechodíš v také autorite ako Pavol, že by si vytváral Božie slovo, čiže ty sa radšej nauč poriadne. Hej? Aj verš, aj poriadne sa to citovať. Ale čo je dôležité, keď si na púšti povieš, ja ti ďakujem, Pane, že si so mnou. A budeš cítiť odsúdenie. A ty povieš, ja ti ďakujem, že nemusím chodiť pod odsúdením. Že Ježiš bol odsúdený, Ježiš bol odsúdený, trpel, aby ja som nemusel. Ja nie som pod odsúdením, ja som nové stvorenie. Ak to je nové stvorenie v Kristovi Ježišovi, už viac odsúdenie nepanuje nad ním. Amen. Halelúja. Takže musíš vedieť, čo je napísané a musíš hovoriť v čase púšte, čo je napísané. Lebo pre neveru nevošli do odpočinku. Pre neveru nevošli do zasľúbenej zeme. A preto ty budeš človekom viery. A riešenie je zostať vo viere a riešenie je hovoriť vo viere, čo je napísané, aj keď okolnosti sú úplne iné, aj keď ťa to bolí, aj keď to necítiš, aj keď to nevidíš. My žijeme vierou a nie videním. My žijeme vierou a nie cítením. Amen. A to je kľúčové na duchovných ľuďoch viery. Takže tu vidíme, že Boh ho opustil, aby bol vyskúšaný. A ten pocit opustenosti príde v čase púšte, ale vtedy sa tvoja viera môže stať dokázanou, osvedčenou. Vtedy ukáže, že veríš viac Pánovi ako okolnostiam. A vtedy, keď sa ukáže, čo je v tvojom srdci, môžeš jednať, alebo nemusíš jednať so svojim životom. A to je problém mnohých ľudí, prečo nevchádzajú do krajiny zasľúbenej, do krajiny Božích zasľúbení, lebo zasľúbenia vždy majú určitú podmienku. Hej? Napríklad, čo hovorí, aj Izaiáš 1.19 hovorí, že a to sa neodporuje s tým, že všetky zasľúbenia sú zadarmo z milosti a že už nám boli dané. Otázka je, že nám boli dané zadarmo z milosti. My sme ich dedičmi zadarmo z milosti, ale či ich vieme uplatniť, či vieme s dedičstvom disponovať, či vieme do nich vstúpiť, to je otázka. A to tá preskúšanosť urobí, že budeš vedieť vstúpiť do nich, že budeš vedieť tie benefity proste používať, ktoré ti boli dané. Takže keď na púšti odhalené, čo nie je v poriadku,
Nie, že zatvrdím svoje srdce, idem ďalej, ale je čas vyznať hriech, učiniť pokanie, obnoviť sa, napraviť sa, haleluja, schopiť sa, dať sa do súladu s Božím slovom, do harmonie s Božím slovom, postaviť sa na slovo, vyznať Božie slovo na púšti, je napísané a ideš ďalej. Amen. Ale nikdy by sa nemohol napraviť, keby tá púšť, keby tie okolnosti neodhalili, čo je v tvojom srdci. Čiže čo chcem povedať, my nemusíme byť nepriateľskí, my nemusíme byť z toho nameko, že prichádzajú zlé okolnosti, že prichádzajú pokušenia, ale konečne môžeme uchopiť to, čo hovorí Jakub, že v tom všetkom sa môžem radovať, v tom všetkom, keď to prichádza na mňa, prečo sa môžem radovať? Lebo moja viera sa môže stať. A normálne ja si o tej nedele, jak Peťo, ja normálne si hovorím, áno, teším sa, keď prídu pokušenia, skúšky, lebo budem sa môcť dokázať pred Pánom. A to je skvelá príležitosť. Čiže pokušenie, tie skúška není len pokušenie na hriech. Áno, diabol chce z toho robiť pokušenie a zviesť ťa na hriech. Ale Pán chce z toho urobiť skúšku, v ktorej obstojíš a posunúť ťa na nový level a požehnať ťa. Amen. Halelúja. A tvoj život, tvoja voľba. A Duch Svätý je tvoj pomocník, pomôže ti. Amen. Takže nebudeš blúdiť po púšti vždy znova a znova, ale nezabudni, aj keď padneš, aj keď zlyháš na púšti a v okolnosti, nezostaň ležať, znova povstaň, učiň pokanie a hyb sa smerom dopredu. Stále, stále. Ďalší okruh to bude znamenať, ďalšie preskúšanie, no a čo? Cez to všetko ideme, vyťazíme. Musíš byť takýto proste hrdina viery, musíš sa tlačiť dopredu, aj keď padneš, musíš byť vytrvalý, ísť ďalej, nezahynúť na púšti, nevzdať to. Takže toto je obrovské plus, že spoznáš, kde sa nachádzaš. Ďalší obrovský benefit, hej? Poďme Ozeáš 2, 14 a ďalej, alebo 16, uvidíme. Je to v druhej kapitole proste. A to nemáme v Biblii podľa abecedy však, prorokov. No, aj rohačkovci majú Hozeáš. Od 16. verša. Čo hovorí Pán? Preto hľa o Izraeli. Vyvábim ju a koho? Izraela. Hej, to je v ženskom rode v hebrečine. Preto hľa vyvábim ju a zavediem na púšť. Povedz na púšť. Vyvábim ju, hovorí Pán, vyvábim ju a zavediem ju na púšť a budem sa o ňu uchádzať. Tam jej dám jej vinice a údolie Achor spravím branou nádeje. Tam potom bude povolená ako v dňoch svojej mladosti, ako keď vychádzala z Egypta. A v ten deň znie výrok Hospodinov, budeš ma volať môj muž a nebudeš už volať Bál môj. Odstraním z jej úst mena Bálov a na ich mená si už nespomenú. Wow. Čo všetko sa odohrá na púšti. A rohaček, je to tiež super, prečítam to aj z rohačka. Obidva preklady sú skvelé. Preto je dobré vo viacerých prekladoch skúmať. Keď vieš trošku po anglicky, máš ešte aj King James Version, New International Version, rohaček, rohaček, evanjelický a potom Šobrov preklad, slávny. Halleluja. To je ešte len nová zmluva necelá, ale čo je, to je. No, takže, 2.16. 16 som povedal. Ale aj 14 je Božie slovo. Lebo Izrael je spúrny, ako spúrna jalovica. To kde som? To som v 4. kapitole. Štrnáct, presne, to som chcel. Preto som hľadal, kde to je. V tom Janecku mi tam chýbalo. Aha, 14. Ešte prečítam. Ale v evanjelickom to nie je tak. Tam to je asi posunuté tie verše nejak. Tak, aha.
Hej, niekedy sú to verše poposúvané, čiže ideme do rohačka. Od 14. verša, počúvaj. Wow. Preto hľa, ja ju prehovorím a vyvediem, evangelicky hovorí, vyvábim ju na púšť a počúvaj, a budem hovoriť k jej srdcu. Budem sa o ňu uchádzať. Halelúja. Počúvaj, toto sa udeje na púšti. Mnohokrát človek sa dostane do takého stavu, zabehne sa do kolobehu, do rutiny, chcú ho zgňaviť okolnosti života, starosti, živobytie, toto, tamto. A samozrejme, človek sa musí postarať o život, ale niekedy vypadneme z ducha, dostaneme sa do tela, proste nie sme v dobrej duchovnej kondícii a čo hovorí Pán? Vyvabím ťa na púšť. Nie, aby som ťa zničil, nie, aby som ťa potrestal, ale aby sa vzchopil, budem sa znovu uchádzať o teba a budem prehovárať k tebe, aby som si ťa pritiahol. Hej, proste ako keď si chlapec nahovára dievča, hej, proste Boh hovorí, budem sa o teba uchádzať, budem hovoriť k tebe takým spôsobom, že si ťa získam. Hej. Vyvediem, a čo hovorí, vyvediem ťa na púšť. Lebo mnohokrát Boh sa nevie o nás uchádzať, Boh sa nevie dotknúť nášho srdca, pokiaľ sme v tom kolobehu života. Ale hovorí, keď ťa dostanem na púšť. Vieš, lebo mnohokrát ľudia sme takí. Boli sme takí, neviem, ako to vám povedať. Ale niekedy, až keď sa ocitneš na púšti, to znamená, prídeš na koniec svojich síl, na koniec svojich možností, prídeš na koniec svojich schopností, možností, úsudku, rozumnosti, prídeš na koniec seba samého. Kde my končíme, on začína. Halelúja. Vďaka Pánovi. Kde my končíme, my nekončíme. Kde my končíme, ešte len prepíname. Halelúja. A keď som slabý, vtedy som silný. Lebo v tej slabosti si uvedomím, že Pán je so mnou, Pán je vo mne a prepnem. Halelúja. A preto na púšti ti vie prepnúť, z tela do ducha prepneš a to je dobre. Keď prepne ti na púšti, to je zlé, ale keď prepneš z tela do ducha, to je dobre. Čiže preto hľa, ja ju prehovorím a vyvediem ju na púšť a budem hovoriť k jej srdcu. Vyvábim ju, zavediem ju na púšť a budem sa o ňu uchádzať. Halelúja. Takže to je niečo, vieš, tam ti Boh na novo dá zažiť svoju lásku, tam prehovorí k tebe, tam získaš rému. Prečo? Lebo na púšti ho začneš hľadať. Lebo kým ide všetko, kým je všetko v poriadku, firma ide dobre, zbor rastie, rodina ide dobre. Človek sa zabehne, dostane sa do rutiny, všetko ide a človek postupne zabúda na Boha. Preto mu hovorí, pamätaj na to, ako si išiel púšťou. Pamätaj, že tie veci máš od Boha. Pamätaj na Boha, aj keď sa dostaneš do zasľúbenej zeme. Nezabudni na Pána. Neprestan byť vďačný, hej? Ale toto sa nám ľahko stane. A preto hovorí, ja ju vyvabím na púšť, aby som sa o ňu uchádzal. Halelúja. Začne si ťa Pán nahovárať. Halelúja. Normálne Pán začne okolo teba sa točiť, prehovárať ti k srdcu. Proste si ťa chce privábiť, chce si ťa získať. Halelúja. A to sa deje na púšti. Čiže neboj sa, keď prichádzajú skúšky, neboj sa, keď prichádzajú zlé dni. Je to čas, kedy sa Pán chce k tebe priblížiť. Amen. A ty neutekaj od Neho, ale priviň sa k Nemu. Amen. Halelúja. Lebo nikto ťa tak nemiluje, ako ťa Pán miluje. Nikto sa nevie o teba tak postarať, ako on sa chce o teba postarať. A ty si mu už povedal svoje áno. Dobre, to je zaujímavé, to ide ďalej. Tam jej dám vinice a udolie Achor spravím branou nádeje. To Achor v hebrejčine znamená súženie alebo utrpenie. Čiže vidíš, to je znovu o tom istom, že tam, kde, v tom udolí Achor, cez to súženie, keď človek prechádza, to je zároveň brana nádeje. To je zároveň vstup do nových vecí. Tam potom bude povolná. Halelúja. Smutné žiaľ, ale to tak, že až na púšti niekedy človek sa stane povolný. Hej. Tam sa stane povolná ako v dňoch svojej mladosti, keď vychádzala z Egypta. Inými slovami, tam sa vieš navrátiť k svojej prvej láske. A tam už nebudeš bál môj, ale tam už budeš pán môj. Hm? Zbaví ťa tvojich bálov, hriechov a tak ďalej, a tak ďalej. Takže to je ďalšie požehnanie púšte, že Pán prehovorí k tvojmu srdcu, dotkne sa ťa čerstvým spôsobom, priťahne si ťa k sebe
a v čase púšte zapustíš hlboké korene do Krista, lebo stromy, palmy, ktoré rastú na púšti, potrebujú mať poriadne hlboké korene, lebo moc by nenasali vody. Púšť ťa prinúti, aby tvoje korene išli hlboko do Krista. Tvoje modlitebné korene, tvoje zaoberanie sa Božím slovom ide do hĺbky. Tvoj život s Bohom ide do hĺbky, nie si taký povrchný, aký si býval. Hej? Proste prinúti ťa, púšť ťa prinúti ísť do hĺbky. Keď človek prechádza cez ťažké, naozaj ťažké zdravotné tieto problémy, prinúti ho to ísť do slova a hľadať toho, ktorý uzdravuje, hľadať zasľúbenia uzdravení. Proste konečne zoberie vážne svoj život, konečne zoberie vážne Boha, Božie zasľúbenia, lebo príde na to, že ajajaj, už to treba zobrať naozaj vážne. Hej. A to môžu byť nielen zdravotné veci, to môžu byť finančné záležitosti, vzťahové záležitosti a tak ďalej a tak ďalej. V cirkvi sa môžu tak domrviť veci, že človek si povie, služobníci povedia, fú, musíme sa pokoriť, musíme hľadať Pána. Nie len, aby vyskúšané bolo a zvedené, čo je v našom srdci, ale aj, aby nás pokoril, hovorí Božie slovo. Na púšti v problematických situáciách človek sa pokorí, lebo príde na koniec samého seba a znovu si uvedomí, že potrebuje byť závislý na Pánovi. Jo? A to sú dobré chvíle, to nie sú. Sú to ťažké chvíle, ale sú to dobré chvíle. Že je niečo ťažké, neznamená, že to je zlé. To si myslí naša pohodlná generácia. Hej? To, že niečo ťažké, neznamená, že to je zlé. Zmužnievali v boji. V bojoch, v ťažkých časoch povstávajú hrdinovia s premahajúcou silou viery. Jo? Haleluja. Tam sa charakter človeka. Ďalšia vec v púšte je, že tam sa tvorí tvoj charakter. Tam sa veci dejú. Hej? Mali sme, teraz som spomínal, tú rómsku konferenciu a hlavnou témou konferencie, ktorou sa niesli všetky kázne vyučovania, bolo Jeremiáš 18. kapitola, 1. 2. verš, že povedal Pán Jeremiášovi, že poď dole, zoberiem ťa do domu hrnčiara a tam ti poviem svoje slova. To je podobné ako tu, vyvediem ťa na púšť, aby som hovoril k tebe. Hovorí, poď, zoberiem ťa do domu hrnčiara a tam ti poviem svoje slova. Čo je dom hrnčiara? Pamätám si, keď jeden kazateľ hovoril jeden príbeh, keď bol v Peru a išiel do domu hrnčiara. Hej. A to som dávno počul na jednej kazete, videokazete ešte z jednej konferencie veľkej, kresťanskej, a tam ten kazateľ hovoril, že ako bol u hrnčiara a hovorí, že videl, ako on sformoval tie nádoby z hliny, hej, ako proste ju formoval tú nádobu a tak ďalej. A potom hovorí na záver potom obrovská rozpálená pec a dal do rozpálenej pece tieto nádoby, aby ich vypálil. Hej. A potom počase pec otvoril a zobral tú nádobu a tak ťukol do nej, vydala určitý zvuk a dal ju naspäť. A on hovorí, že ako vieš, že kedy je tá nádoba už dobre vypálená, že kedy je hotová. A on hovorí, že keď ťukneš do nej a ona zaspieva. Keď v ohni skúšok je do teba ťuknuté a keď zaspievaš namiesto reptania, keď príde chvála a uctievanie, keď príde vyznanie viery, keď ty zaspievaš v ohni pece, tak vtedy si už vypálená nádoba. Takže čo sa deje v dome hrnčiara? V dome hrnčiara. Ja keď som hovoril k rómskym bratom, hovoril som im v podobenstve, hovoril som im v príbehu. Poviem vám príbeh o jednej hline z osady, kde chodili psi. Bola to hnusná hlina, o ktorú nikto nemal záujem. Hnusná hlina na okraji osady, o ktorú nikto nemal záujem. Ale jedného dňa, hovorím, prišiel hrnčiar. Jedného dňa prišiel hrnčiar. A hrnčiar, majster hrnčiar, ukázal tej hline prospekty. Nádherné nádoby. A hovorí mu, takou nádobou môžeš byť hlina. Chceš sa stať takou nádobou? A to je kázanie evanjelia. Prišli ľudia, ktorí nám kázali evanjelium a skrze evanjelium nám ukázali prospekt. Takto môže vyzerať tvoj život. Tvoje manželstvo, tvoj život, takto môžeš byť šťastný, takto môžeš byť plný pokoja, takto môžeš byť uzdravený, ísť a uzdravovať nemocných. Toto ťa čaká v Božej sláve, takúto nádobu budeš jedného dňa v nebi. Boh chce z nás urobiť nádobu,
Biblia hovorí, že sme hlinené nádoby, ale že chce nás urobiť nádobou na jeho slávu, na jeho pokoj, na jeho lásku. Ale tá nádoba má byť vyformovaná do podoby jeho syna Ježiša Krista. A ona sa do tejto podoby formovať. A keď to tá hlina videla, hovorím bratom, halleluja, hlina sa začala radovať, že joh, toto chcem. Tak krnčiar zobral hlinu. On jej ukázal, čo s nej urobí. Videla krásnu nádobu. Zlato, ozdoby, nádoba nádherná. A povedal, takú nádobu s teba urobím. Ale keď ju získaval, nič jej nepovedal o procese, ktorý ju čaká. Povedal jej dobrú správu, ukázal jej prospekt. Je to, keď my kážeme evanjelium. Halelúja. Takže hovoríme to zadarmo, je to z milosti. Takýmto človekom ťa Boh urobí. Normálne ťa zmení. A budeš premeniať životy druhých ľudí. Ukážeš človeku, aký bude v Božej sláve. A teraz hlina s radosťou vyšla s svojim novým majstrom. Ale prišiel majster, zobral hlinu a capol ju na hrnčiarský kruh. Hlina pozerá. No uvidíme. Uvidíme. A zrazu. Viete, ako je hrnčiara. Začne sa točiť ten kruh a hlina... Proste, vieš, je to tak aj sami niekedy. Proste, keď sa dostaneš na ten kruh, zrazu sa s tebou začne točiť celý svet, nevieš, kde je sever a zrazu hrnčiar namočí si ruky, halleluja, do vody, to je symbol Svätého Ducha, halleluja, aby to až tak nebolelo, namočí si ruky a zrazu dá do teba hrnčiar svoje ruky. Chcem povedať, že formovanie niekedy boli, ale má dobré ovocie. To hovorí list Židom 12. kapitola, že výchova, hoci je prísna, hej, nie je veľmi radostná, je prísna, ale jej ovocie je úžasné, ovocie na posvetenie. Vtedy človek môže prinášať ovocie. Vtedy môže byť zmenený v tých tlakoch, v tých okolnostiach života, kedy Boh príde a to, že Boh zaborí prsty, to nie je ako si náboženskí ľudia myslia, že chorobami, chudobou, kliatbami Boh zaborí do teba. Nie, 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 nie. Slovom Božím. Keď je napísané, že nás prísne napomína tresta, to je slovom Božím. Slovo Božie je také, že niekedy boli, ale potom uzdraví, ako hovorí Ozeáš. Čiže tá formácia Svätého Ducha, to formovanie Svätým Duchom, Božím slovom, niekedy je také bolestivé, ale už vtedy tá nádoba, tá hlina prichádza na to, že aj, je to aj nejaký proces. A to ešte nie je všetko. A potom príde tá pec. Potom príde to prepálenie. Haleluja. Ale aký je toho koniec? Slávny koniec. Si hlinenou nádobou, ale slávnou, sformovanou na obraze Ježiša Krista. Keby nebolo to formovanie Božím slovom, keby nebolo to formovanie pomazaním a Svätým Duchom, a keby nebolo to formovanie tými okolnostiami, tým prepáľujúcim ohňom tých okolností a skúšok, nikdy by z teba nebola nádoba sformovaná na jeho slávu, na jeho podobu. A to je cieľ, aby sme boli sformovaní na podobu Pána Ježiša Krista. Ale my musíme spolupracovať s Duchom Svätým. On je náš spolupracovník, alebo my sme jeho spolupracovníci. Hej? On je náš parakletos, ale musíme s ním spolupracovať. To znamená, Slovo Božie samo o sebe ťa nebude formovať, Duch Svätý samo o sebe ťa nebude formovať, okolnosti sami o sebe, vieš, okolnosti sami o sebe ťa neformujú. Mnohých ľudí, aj kresťanov, okolnosti zničili. Lebo v okolnostiach zaujali zlý postoj. Pozri, nejde o to, či prídu ťažké okolnosti, nie je otázka, či prídu alebo či neprídu skúšky, otázka je, ako v nich budeme reagovať. Čiže mnohí ľudia padnú do zúfalstva, mnohí ľudia sami nad sebou zlomia palicu, stratia nádej, mnohí ľudia povedia, dobre, zlyhal som, končím, mnohí ľudia povedia, je to príliš ťažké, ale sú ľudia, ktorí natoľko milujú Pána, že zoberú na každý deň svoj kríž, to znamená, že sa nechajú formovať Božím slovom, Svätým Duchom. Takže hlina bola veľmi prekvapená, čo ju všetko čakalo, ale majster dodržal slovo. Nakoniec bola nádoba sformovaná, nakoniec bola daná do pece a nakoniec o ňu ťukol a zaspievala a bola hotová. Amen. A to sa môže stať už tu na tejto zemi. To neznamená, že sa to stane až niekedy v nebi. Áno, úplne dokonalý budeme až vo slavenom tele v nebi, ale cez všetky tie levely, keď prechádzaš, každou skúškou, keď prejdeš,
si viac a viac formovaný na jeho podobu, na jeho obraz a si použiteľnejší, tvoje ovocie je slávnejšie, tvoje ovocie je väčšie. A odrazí sa to v každej oblasti života. Každý level, každú skúšku, ktorú dobre zdoláš a prejdeš, posunie ťa to na vyšší level a vieš efektívnejšie slúžiť Pánovi, vieš lepšie prinášať ovocie. Lebo Pán orezáva ten vinič, hej, hovorí slovo, aby dal poriadne tomu figovníku pocítiť, že kto je tu Pánom. Nie, orezáva figovníku, viniču. Nie, orezáva, aby viac ovocia prinášal. Aby viac odmeny získal. Aby viac duši bolo zachránených. Hej? Aby viac si odrážal Pána. Ešte raz hovorím, je to ťažký proces, ale je to dobrý proces. Nikde povedal, že Pána nasledovať bude ľahké, ale je to slávne, je to dobré a je to ten najšťastnejší život na zemi, aký človek môže žiť. Najšťastnejší by neznamená žiť najpohodlnejší život. To si myslí dnešná, naša pohodlná meka generácia. Ale ako hovorí pastor Jardo, že nesmieš byť snehová vločka, ktorá len tak dopadne na zem a hneď sa roztopí. Preto sú skúšky, preto sú prepálenia a preto sú dobré. A sú dobré vtedy, keď v nich obstojíš. A pamätaj, sú vždy tri možnosti. Sú vždy tri verzie, ako to môže dopadnúť. Ako dopadli na púšti? Buď skončíš, ako skončili tí desiatí, vyzvedači a celá stará generácia, lebo išli skúšku za skúškou. Pozri sa. Nevieš sa vyhrábať z nejakých vecí, napríklad sme spomínali ten šéf zlý, hej, alebo Boh ťa učí láske odpusteniu. No, nepomôže šéf, tak niekto v zbore povstane, niekto ešte s lepšími kvalitami, ktorý ťa bude učiť odpusteniu. Inými slovami, príde ďalší okruh, ktorý ťa bude učiť tej istej veci. A keby je treba 40 rokov, bude 40 rokov blúdiť na púšti, ale nemusíš. Ale to nemusí. Nemusíš 40 rokov blúdiť po púšti. Si motivovaný prejsť skúškami, nehľadaj unikovú cestu, nehľadaj ľahkú cestu. Vždy sme v pokušení a v tom spočíva pokušenie. Ako Ježišovi na púšti, hej, v skúškach ponúkol diabol. Proste, čo mu ponúkol? To, čo mu aj otec dal, ale aby to dostal od otca, musel platiť cenu. Musel na každý deň brať svoj kríž a musel byť poslušný otcovi. A Satan mu ponúka to isté, všetky kráľovstvá, budeš král kráľov a pán pánov. On bol. Ale cesta k tomu bola cez kríž. A Satan mu ponúkal skratku. Ale keby zobral skratku, aj Adamovi Eve ponúkol diabol skratku. A v tej skúške prichádza vždy diabolské pokušenie, ktorému buď odoláš, alebo neodoláš. Takže odmietni tie skratky. Odmietni tie proste pokušenia, tie proste. A vtedy, keď zvíťazíš, osvedčená bude tvoja viera, ohňom prepalená, o to vzácnejšia a dostaneš sa na nový level požehnania a použiteľnosti od Pána. Amen. A ešte raz hovorím na záver. Nebuď smutný, ak si neobstal v nejakých skúškach. Nebuď taký, že proste ja ako kresťan takú vec som spravil. Veď kebyže ako pohan, ale ako kresťan som takú vec spravil. Do také veci som upadol. Pozri. Na minulosti je najlepšie to, že je minulosťou. Nedovol tvojej minulosti, zlej minulosti, aby zabranila vstúpiť tebe do Božej, tej najlepšej budúcnosti. Na minulosti je to dobré, že minulosťou, nechaj to tak, príjmi odpustenie od Boha, podpusti sebe samému a poď ďalej. Ale zvíťaz v ďalšom boji. A to, že si prehral v boji, pouč sa z toho. Nech ťa Duch Svätý naučí. Múdry človek sa naučí aj zo zlyhaní druhých ľudí, aj zo svojich zlyhaní. Naučí sa a zmení sa a ide ďalej. A blázon robí dookola to isté, dookola to isté. A najväčší blázon je ten, ktorý si myslí, že to je jedno, ako žijem. Rozmýšľa tak, ako hovorí kniha Kazateľ 8.11, že tým, že neprichádza hneď súd a neprídu hneď zlé veci, nedobehne ťa hneď karma, hej. Svet tomu hovorí karma, hej. Ale Biblia o tom hovorí zákon sejby žatvy, hej. Nepríde hneď po sejbe žatva,
A to ľudí oklamé a myslia si, že môžu v pohode hrešiť, že veď, asi to tak není úplne bububu, ako v cirkvi sa hovorí, ale to je to bláznostvo, o ktorom hovorí Biblia. Hej. Čiže nebuďme takí, hej, ale na druhú stranu zasa nebuďme nešťastní, keď upadneme a nemyslíme si, že už není z toho riešenie. Vždy. Keď doteraz si domrvil život, ako si domrviť mohol, vďaka Bohu neúplne sme domrvili naše životy, vďaka Bohu už nás niečo Duch Svätý naučil, vďaka Pánovi už sme nejaké ovocie priniesli, nejaké úspechy máme za sebou. Ale žiaľ, aj sú veci, ktoré sme domrvili. Niektorí máme veci, ktoré sme riadne domrvili a niektorí majú veci, ktoré extrémne domrvili. Ale najhoršie by bolo ostať v smutku, v zúfalstve, ostať na tom bode a povedať, môžem ja už niekedy počuť verný a dobrý sluha? Keď som podviedol svoju manželku, keď som, neviem, spôsobil druhému človeku také nešťastie, išiel som nezodpovedne cez dedinu, na aute zabil som dieťa. Môžem ja ešte počuť dobrý a verný sluha? Môžem ja ešte počuť, keď pre mňa, kvôli mne sa stalo a toto a tamto? V tom je tiež taká pýcha určitá, také proste... Áno, ešte vždy môžeš oslaviť Boha. Ešte vždy môžeš sa naštartovať. A to je to, že Boh není Boh nového začiatku, ale nových začiatkov. Nalomen trstiu nedolomí, tlejúci kon neuhasí. A nech si spravil čokoľvek. Nie, že ti Boh odpustí, ale dá ti nový začiatok, aby si sa dokázal verným. A keby si mal už len 2 roky života pred sebou, alebo rok, keby si mal 2 mesiace života pred sebou a úprimne zo srdca povieš a začneš Boha uctievať tým, že a prejavovať mu lásku tým, že sa chceš dokázať. To, čo je za tebou, je za tebou. Boh už na to nepamätá. Hovorí, že on zahodil do mora zabudnutia, už ti to viac nebude pripomínať. A znova sa môžeš dokázať verným. Amen. A také srdce má byť v nás. Lebo vidíš, že tieto veci posunú tvoj život dopredu. Amen. Halelúja. Halelúja. Pán je dobrý, dlho sovievajúci. Vidíš, že 10-krát reptali, pokúšali proste a išiel by s nimi dookola, ale už v určitom bode videl Boh, že aký je koniec. Ale s tebou nie je koniec, pokiaľ nie je koniec. Koniec s tebou je, až keď to ty tam do toho bodu zavedieš. Halelúja. Poďme sa postaviť v Božej prítomnosti.